Ahojte, ja vás zdravím a v tomto videu vám chcem ukázať, respektíve priblížiť prácu s programom na úpravu zvukov, na nahrávanie zvukov, na editáciu zvukov, hudobných ukážok a tak ďalej. Jedná sa o veľmi intuitívne ovládaný programček, takže myslím, že si ho obľúbite. Treba ho samozrejme stiahnuť, nainštalovať do svojho počítača, a následne, keď ho budete mať, tak program Audacity má naozaj ten vzhľad jednoduchý. V ľavom hornom rohu sa nachádzajú štandardné tlačítka ako na bežných prehrávačoch, to znamená nahrávanie, prehrávanie, pozastavenie alebo zastavenie dozadu, dopredu. Ďalej sú tu, alebo môžete si nastaviť výstup a vstup, ak máte viacero mikrofónov, zabudovaný plus pripojený mikrofón. No a tu sú nejaké tlačítka na ovládanie, alebo teda na strihanie, úpravy. Podobne, ale podobné efekty dosiahneme aj použitím klávesových skratiek. V hornej časti sa samozrejme nachádza hlavné menu, kde všetky tieto veci, ktoré budeme potrebovať, nájdeme v tej rozšírenej podobe. Poďme sa pozrieť na samotný program. V prípade, že chcem nahrávať, tak nahrávanie spustím stlačením červeného tlačítka v ľavom hornom rohu. Tak, a od tohto momentu už som začal nahrávať. Teraz, keď by som chcel pozastaviť nahrávanie, tak stlačím tlačítko s dvomi čiarkami. Áno, toto bolo pozastavenie nahrávania. To znamená, potrebujem si oddychnúť počas nahrávky. A keď chcem pokračovať ďalej, tak spustím znova nahrávanie a pokračujem v tom istom nahrávaní, ktoré som začal. Ukončenie nahrávania stlačením štvorčeka. Ak by som teraz náhodou spustil znova nahrávanie, tak sa stane zaujímavá vec. V tomto momentu už som začal nahrávať. Čo ste pochopili, začínam nahrávať vlastne novú stopu a v tomto prípade sa zároveň prehráva tá prvá nahrávka s nahrávaním tej druhej. To jest, ja keď by som chcel pracovať len s nahrávaním, tak tie ostatné nahrávky, ktoré tam mám, si stíším kliknutím na tlačítko, stíšiť ten zvuk. Ja tú druhú nahrávku odtiaľ vyhodím, ukážem vám ešte, ako tam vložiť, dajme tomu nejakú hudobnú ukážku. Takže zoberieme ponuku súbor, importovať audio, vyberiem si nejakú audio ukážku, niečo, čo som našiel, Michael Jackson, tak, bum. Vložil som tam akúsi hudobnú ukážku, alebo teda nejakú pesničku, s ktorou budem môcť pracovať. Teraz vidím, že v porovnaní s tým mojim je to samozrejme veľmi dlhé, časová osa mi upravila, lebo je to nejaký mega mix skladieb, ale ja by som, dajme tomu, že túto časť celú by som tam nechcel, tak pri tlačítku, spustenom výberovom tlačítku označím tú časť, ktorú nechcem, skladby a stlačím klávesu delete. Teraz, aby som si priblížil pohľad na tú časovú os, tak môžem kliknutím na tlačítko plus si to priblížiť, fajn. To už som asi až príliš takto kúštik vzdialíme. Tak. A teraz, keď to spustím, tak zistím, že súbežne s tou mojou nahrávkou beží aj ten zvuk, čože samozrejme, ak by som chcel posunúť tú hudobnú ukážku, tak si vyberiem šípka doprava doľava, alebo teda možnosť posúvania, ale teraz vidíte, že mi to nefunguje. Toto je bežná záležitosť, dokonca aj veľa vecí z toho hlavného menu je nefunkčných. To znamená, ja nemôžem len pozastaviť nahrávanie, ja musím úplne zastaviť nahrávanie. V tomto momente, teraz, keď som zastavil nahrávanie, alebo teda zastavil prehrávanie, tak v tomto momente môžem posúvať tie ukážky, v tomto momente sa môžem začať hrať s tými nahrávkami, ktoré tam mám, napríklad to, čo som nahral,
tak prejdem do efektov a dám tam napríklad posun z C-čka na dajme tomu na F-ko. Vznikajú potom samozrejme zaujímavé modifikácie vášho alebo vlastného hlasu na nespoznanie, takže skúsme. Tak, a od tohto momentu už som začal nahrávať. To je jeden z efektov. Ak to nechcem, tak Ctrl-Z alebo úpravy späť samozrejme. V efektoch nájdem kopec ďalších, napríklad určite, keď mám označené teda tú časť, pre ktorú efekt chcem použiť, tak dám reverse, je zrejme každému, že o čo sa tu bude jednať. Tak. Takýmto spôsobom sa môžem vyhrať s tým, teda vieme posúvať, označovať, viem kopírovať nejakú časť, Ctrl-C, kliknem na inú časť, Ctrl-V, cez delete vieme vymazať nejakú časť. Keď to celé budem mať zmixované podľa svojich predstav, tak v ponuke súbor dám exportovať, pretože pri súbor uložiť alebo uložiť ako, tak mi dáva ukladať projekt, a nie je to ešte, alebo teda je to projekt s jednotlivými stopami. Ako náhle to dám exportovať, tak mi to uloží do formátu, ktorý si zvolím, v mojom prípade MP3 formát pod nejakým názvom niekam, a to bude ten výstup z vašej práce, ktorý mi budete mať zaslať. Super, teším sa na vás, teším sa na vaše skvelé kreatívne práce, tak sa majte zatiaľ zasa. Budeme sa počuť alebo vidieť za pár týždňov.